Ahoj, tady Kristián s ďalším dielom Skate abecedy. Dnes tu máme písmeno D a pozrieme sa na dosku ako takú. Štandardná skateboardová doska je vyrobená z niekoľkých vrstiev lepeného javorového dreva, ktoré sú pod tlakom slepené dohromady, aby boli pevné a zároveň pružné. Doska má spravidla zaoblené hrany a na jednej strane tail, čo je zadná časť, a nose, ktorý je predná časť. Tieto dosky sú široké väčšinou od 7,5 palca do 8,5 palca, ale nájdeš aj širšie. Na týchto skatech sa jazdí street aj park. Šírku dosky si vyberáme na základe veľkosti bot a na štýle jazdy. Pri širšej doske máš väčšiu stabilitu, zatiaľ čo pri ušej, ktorá je ľahšia, sa ti lepšie robia flipové triky. Všetky tieto parametre, či už šírku dosky alebo tvar konkévu, je ideálne si skúsiť a počasie sám zistíš, čo ti je najbližšie. Pokiaľ máš trable, nezabudni sa opýtať v svojom lokálnom skate shope a oni ti určite poradia. Môžeš nám do komentárov napísať, aká je tvoja vysnená doska, nezabudni nás sledovať, pretože na budúce sa pozrieme na písmeno F.